Zámed má dnes 20 rokov a to už je vek zrelej osobnosti. Mohol by som hovoriť o číslach, mohol by som hovoriť o 500 000 ošetrených pacientov alebo o 500 krát, ktorých sme sanitkou obišli celú Zemegulu. Ale čísla nedokážu vystihnúť osobnosť a inak to nie je ani v prípade Zámedu. Zámed vyrástol za tých 20 rokov odborne až tak, že dnes sa podieľa na tvorbe odborných postupov a sám vzdeláva ďalších záchranárov a lekárov vo svojom vlastnom tréningovom centre. Popri odbornom prístupe sa Zámed vždy usiloval robiť veci moderne a inovatívne aj vďaka tomu, ako prvý na Slovensku priniesol či už telemetrické EKG do každej sanitky, elektronické vedenie zdravotnej dokumentácie, prvé randevu vozidlo či motorku, alebo aj v poslednej dobe trombolízu v prednemocničnej zdravotnej starostlivosti. Za tie roky sa ľudia menili a každý zanechal svoju stopu v našej DNA, ktorá sa vyformovala do tej dnešnej podoby a zároveň vždy zostala ľudská. V jej stredobode záujmu bol vždy človek, náš pacient, pre ktorého chceme urobiť všetko, aby dostal najkvalitnejšiu možnú zdravotnú starostlivosť. Ďakujem všetkým súčasným aj bývalým kolegom za to, že pomohli Zámedu zaradiť sa medzi špičku v slovenskom zdravotníctve. A Zámedu želám veľa ďalších úspešných rokov na trati, na ktorú sa vydal.